nikomu sa teraz neľúbi Thanos zo Squid Game, keby ste nevedeli. Ale je to možno aj preto, lebo niektorí vedeli, že je to za projekt, niektorí nie a zistili to. A kvôli tomu, že záporáci ľudia nemajú radi záporákov, tak to vám to poviem. A proste tak sme ho prestali mať radi. Ja ho ako máme rada kvôli, no je pekný, hej, ale ako nehovorím, že som do ňoho, lebo vidíte, že mám 11. No a ja by som vám chcela povedať o tom, že keďže Thanos je záporák a bol aj v 3. časti Squid Game, no a ľudia ho kedysi zbožňovali, no tak prečo sme sa práve ho rozhodli ako odignorovať a prestať ho mať radi, hej, alebo tak. No, ja kvôli tomu nechápem, lebo ja som minule nakreslila obrázok Thanosa, úplne to vyzerá, lebo ja som taká maliarka, hej, vám to tak poviem. Ono to úplne vyzeralo ako Thanos, len som ho nevyfarbila, to farbenie mi moc nejde. A proste mi dali 3 z 10, kamo. 3 z 10. No, pochopíte to? A viete kvôli čomu? Lebo vraveli, že nemajú radi Thanosa. Moja klieda, hej. No a keď moja kamarátka nakreslila, známa v skupine dievčenskej, tak nakreslila, neviem čo to nakreslila, ale proste to malo len hlavu a niečo, nevyzeralo to úplne umelecky, no a dali jej to, že 9 z 10, kamo. No pochopíte to, kamo, najväčšia malárka a 1 z 10, kamo, 3 z 10, ale to je už jedno. No a najhoršia malárka na svete dostane 9 z 10, no pochopíte to, kamo, to je úplne nezmyselné. No a to robili preto, lebo oni mi napísali, že nemajú radi Thanosa a ja neviem. No a proste mi to prišlo, ako ľúto trocha, že moji kamaráti ako ma odignorovali, že sa im to im sa to vlastne páčilo, ale keďže nemajú radi Thanosa, tak proste dali, že 3 z 10, ok? Ale poviem to tak, že 1 z 10, lebo málo mi dali. A no ja som to myslela tak, že nech mi to zhodnotia podľa toho, že ako to pekne vyzerá. A nie podľa toho, či to majú radi alebo ne. Ale tak oni sú proste inteligent. No a proste si to išli podľa svojho. No takže proste ono to bolo tak, že